Vítajte všetci na YouTube kanáli Kirdno, dúfam, že si dnešné videjko užijete. Ako vidíme, som tu na Steelmaster a tam hore môžete, a ideme teda na Contract 65 a máme tu misiu a nejakého hrdinu, či čo, ja to si môžem vylepšiť, na to kašlem. A toto je čo v denníku? Super, takže za chvíľu ho možno budeme už mať a ja idem do toho. Si dáme samozrejme šurikeny. Dobre, fajn, ideme. Domýkame toto. No a teraz vlastne ja v tomto leveli nebudem robiť absolútne nič iné, len oslobodzovať týchto pajkov. Napríklad tu, čo mám za sebou, alebo toho, čo mám teraz za sebou tiež. No, a preto som vravil v minulom videjku, lebo ja tieto levely doslovne neznášam. Ale ak ste videli všetky moje tie reklamy, strašne neznášam. No dobre, už som zabudol, kde som skončil. Boli tie reklamy, ja som to stopol. No, tak Pojď si sem, pojď si hrát. Ja som hlavne nevedel, že kde je, alebo čo je, ale hlavne je, aby ma neuvidel. Hej, tu sú ešte peniažky. Bereme a ideme. Ujkou pajkou máme a ideme. Bože, tie reklamy. No tak aj čo by som mohol dať, ja si dám asi plus 300 coinov. Tak mám plus 300 coinov, čiže toto a ideme ďalej. A môžeme ísť na to. Počkajte, ja som si nemal dávať tú rastlinku, mne je na nič. Bože, ja som na to zabudol. Aspoň proti tým kamerám, že? Proste, ale vždycky teraz treba chrániť tých pajkov, nie seba. Ale samozrejme, jak ma vidíš cez to? To nemôžem zabiť, ale mňa, hej? To čo je? Nespravodlivosti. Haló. Blbosti, oh je, blbosti a klesnem úplne dole. Kašlem na to, mám 11 coinov, čo sa také môže pokaziť. Bum! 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 Na budúce budem hrať bez Wi-Fi. Reálne je úplne už, jak pomoc, nechajte ma pajkovia. Ale oni idú jak had, oni sú divne trochu naprogramovaní. Chodia tak divne. To sú tisíce pajkov. No. Koľko ich tu je? Pík. Mám 31 týchto peňazí, nevadí. Dobre, no. A čo by je čo? Ja idem sám. Ja mám dosť vecí, čo potrebujem. Má to celkom dobrý zvuk. Poď si, kámo, poď si. Ať si. A mňa Ty brďo, tak triple kill sa mi podaril málokrát. A dokončili sme konečne tento level. Vychodí zdeformovanie cez stenu typci. 96% to není najhoršie. Challenge 5%, no super. To je všetko. A ja nedám si za reklamu, lebo to by bola ďalšia reklama. A idem tohto.
No, ale samozrejme video sa ešte nekončí. Máme tu tieto misie. Skúpneme, že či aspoň jednu môžeme spraviť. A túto môžeme urobiť. Takže sem. Snajperovské, tie mám rád. Tie mám ja rád. Kašlem na to, beriem toto. Bum. Ani toto nie je najlepšie, ale ani najlepšie. Tento revolver. Ja som ho nikdy nepoužíval. No a táto má táto má ďalšiu výhodu. Táto tu. Myslím, že, ja neviem, 1, 2, 4, 5. Táto má výhodu, že vlastne po nej tí typci zmiznú, tie ich mŕtve tela, keď niekoho zabijem. Takže to je taká výhoda jedna. Je celkom veľká. Naraz každý nemôže našiť nejakú špinu a... Vás každý nemôže našiť nejakú špinu a vlastne... Tak spustí alarm. A teraz ide moja najobľúbenejšia časť. Revolver. Ideme na to. Bumbala bim bam, bumbala bum. Bumbala bim bam, bumbala bum. Bumbala bim bam, bumbala... Posledný. Bumbala bim bam, bumbala bum. Škoda, že tam ešte nemám. Prečo som si ich tu vyzabíjal? Mohol som mať viacej srandy. No ideme a ukončíme. Aha, ešte nie, ukončíme nič. Ja si dám asi peniačky. Našťastie, reálne. Pardon, že akože našťastie, ale ja som si chcel dať akože plus 300 coinov a mne to dalo reklamu, ktorá sa proste nedala vypnúť. Tak kašlem na to. Nebudem riskovať. Počka, tu sú dva snajpery. Lepšie ako jeden. Ideme na to. Sniper 2. Boom. Dobružník, ktorý po mne strieľa. Prestaň. Ľahké jak facka. Vidíme 75 týchto, no pána beka. Sa oplatilo. Nejaké blbiny zase. No dobre, tak to bola Jade. Tá má tú výhodu, ja ju mám na maximum. Tohoto a tohoto. No. Takže. Keďže tu máme Frostbreak, ale ja som v tom celkom slabý. Takže si dám ninju. Alebo počkaj, čo keby sme toto skúsili? No. Dneska si dáme Blazika a dáme ešte jednu hru na tohoto bossika. Uvidíme, čo sa mi podarí. No, Mám 12 coinov a to RPG by som veľmi rád si kúpil, ale ja si dám asi tam kuna. Super, takže máme kuna Sai, či jak sa to volá, stiahneme asi. Ale na to ani... Aha, dobre. Pozri prvku. To dokáže aj cez steny. Sus. No ale takýchto ako je ninja, to nie je také sus. Ninja už... Ninja...
to porazí. Ninja, nechaj ma. On tam sa do mnou vlečí ako nejaká mŕtvola. Ma nechaj, kamo. Nechaj ma. Nechaj ma pomôcť. Počkaj, on teraz so mnou pôjde. Dobre, ešte žiť. Ale prejdeme. Yes. Toto máme toto. Čaute, bros. Mario Bros. No, stojíte na stráži. Nie, prečo za sebou už... Ale počkaj, to je vlastne chodiaci alarm. No... Táto zbraň je na nič. Ale celkom zaujímavé je to, že táto zbraň absolútne nedáva žiadny zmysel. A čo sa teraz stalo, ja viem. No a teraz ich za sebou vláčiť. No to je ten problém. Jak som sa spustil alarm, počkať. Ne. No dobre, on ostal tam dole. No, žiadny update, ideme ďalej. To mi stačí. Hopla. A už jedem, jak s tureckým medem, nechaj ma. A týchto je to dobré, že kašľať na... Haló, reťazička. Reťazôčka. Malá kôčka. Telkač mi rozbijem. Ne, ja som im rozbil telkač. Čo majú čo čumeť? Majú mať poriadne programy a necumakovať. Necumakovať. Vydáva nejakú hýlu. Má hýleť? Aj to boli tieto peniaze. Ale s týmto sa mi to nejako nedarí! No, ale keďže už toto video trvá 12 minút a 13 sekúnd, tak musím povedať, a ja som prehrala, nechce sa mi to opakovať, tak musím povedať, že to bolo celkom úspešné videjko, dúfam, že sa vám páčilo, dúfam, že mi to zanecháte odber a like a dovidenia. Dovidenia teda. Ja som hrozný.